Julia, tu je Rasto, tu je Sebo a dneska vás vydám v ďalšom diali. Dneska si zahráme IFC 24 na PS5. Tak ideme na to. Choď si sadnúť. Máme joysticky PS5 a prosím, Dajte nám odber a like a dajte mu odber na TikToku. a na YouTube. A na YouTube sa volá Sebo Kostelník a na TikToku sa volá Realdo. No tak ideme na to zapínať. Zapíname. Sadni si. Počkaj, Kurňa, sorry, ja som tu mal rozumieť na to zápas. Dobre, ideme hrať. Čo si bereš? Ja si berem Argentínu. Tak ja si berem Portugalsko. Aj pesnička nám tu hrá. A ty máš čo to robiť? Čo to tu natáča? Sadni si ty, Gabo. Tam si mal Argentínu. Alebo tak. Nedávaj, ja si nemení. Čak, idem si nemení si. Čo? Daj pripravené. No a idem si repíne. Ja. Kde je Mbappé? Vo Francúzsku nehrá Mbappé? To si dedo, že on je na boku. Tam je. Mbappé musí byť vpredu. Dembele a ideme. Kde je tento? No dobra, dáš guličku. Ľudia, dajte odber, prosím. Tu. Počkaj. Tak ja som to vedel. Nie, ja to faulujem. Ja som včera tak fauloval, že ty kokos. Lukáša som fauloval za Portugalsko. S Pepem. Červenú som myslel. Vidím Pepeho. Ty kokos. Áno. Bejši. Here's the side France will go with. Mike Maignan begins a goal. He's a command plays alongside Andy Anvadio in central midfield. Ale na toto? On a Saturday is Kylian Mbappé. Keď bude mať raz 400 odberateľov, tak ukážeme kameramana. Áno. Ináč ja som jeho host. Rastio. Ja som Rastio kamarát a jeho host na tomto videu. Lebo on nemal s kým tu natočiť. A hrá sa u mňa. Nesme u Rastia, ale u mňa. Pepe dostal žltú, ja som to vedel. Jak sa kope? Guličkou. Poď, Mbappé! Ty Mbappé! Pum! Nedal som. Žirula! Je na červený. Červená, ne? No, žlutá. Ja neviem, Dora, neviem. Možno tí ľudia poradia, jak na to. Ty to Ronaldo náda, lebo Ronaldo vždycky do obsady. Nedáš? Piu, nedáš. Ale... Ty si debil. Bruno! A ty si debil, Rastio. Ty si nedal do brány Loríša. Nožný!
Sice to nebol Ronaldo, ale nevadí. Kde je Loris? Dole, poď. Nejde. Prečo tu nemáš? Čo mal? Neviem, nemáš ho tu. Daj buličku, keď ho tu nemáš. To sa nedá hrať. S čím? Nie. Áno! Ty Pepega jedna plešatá. Pára by do prdele. Fauluj! Ty si fauloval, No čo, Dori, ti tá pesnička? Pepas. Pepas! Ronaldo! Shut the fuck. Ty tu Ronaldo nemáš. Poď, tu! Ty... Tu, daraj! Áno, Žiru! Jore, tak dobre. Počkaj, čo? Ja vyhrávam 1-0. Ja, to fajn. Sprint! Lenivá Rikula. Bež! Žum! A tie sú všetci vzadu. Bež! Trocha umierania. Nezaškodí. Či zaškodí? Trocha umierania do toho života nezaškodí. Šup, šup! Žum, žum! Bežíme. Ale... Pepe, musíme dať faul, ne? Ale škoda. Bež, Ruben Diaz, ty lenivá Rikula. Áno! Áno! Šťastie. To tá pesnička robí. Yes! Blik, blik! Bež! Ale... Udia? Ja som fauloval aj svojho, aj tvojho. Ja som fest dobrý faul. Prečo sa kúkne, či bude v tom žil? Ale potom to nepôjde už. Počkajte ľudia. Ja to stopnem. Ľudia, počkajte chvíľku. Neukázaj dom. No, počkajte ľudia. No, kde máš dom? Ľudia, teraz musíme tu tak položiť. Sorry ľudia, na chvíľku to musíme stopnúť. Nestupneme to? Nedá sa? No, už tu máme kameramana, ok, čiže ideme na to. To bude nový kameraman, či jak sa ho bude. Náš kameraman musel byť doma. Čak, Čiže... tu je. Aha, ja som fotu. Ho! No, ty koľko. Griezmann! Ja ti dám takého Griezmana. Felix, no. Pída. Nefauluj. Čak prvá bola lopta, čo si hovorí. Ešte aj žltý mi dá. Daj dostaví. Potom! What the fuck? Aha, Bruno Fernandes. Môže, dám gól? Dám gól? Penčilink! Nedáš. Čo už? Eo. La mano maseka. Faul. Ale čo do prdele, more, satana. Babadujú satana. Yes. Do przdy. Sa A nedá my hrať. spinkáme. Ale nerob tu seba frajera, no to je boťák. Boťak si ty. Hej. Ľudia, napíšte do komentáru Ronaldo alebo Messi.
Kto napíše Ronaldo, tak mu dám odber. A kto napíše Messi, tak mu dám odber všetko, čo len bude chcieť. Áno. Aj pusu mu Ja vám dám odber, like, ja dám tiež odber, like, pusu, všetko, čo len budete prijatí. A to nie? Pre vás urobíme všetko. Áno. A dá sa hrať, že by sme hrali dvaja spolu? Hej. Budeme? Nie, preto je ťažké. Nie, že vyskúšame. Však iba jeden zápas hráme. Aj druhý pôjdeme, že budeme. Ale to bude pokračovanie. No však hej, taký To bude istý. ďalší pár. Nie, to bude taký istý. Nie, to bude ďalší pár. Aký? Ľudia, dáme potom ďalší part, kde hráme FIFA u mňa. Natočíme to ešte dneska. Ešte dneska asi dáme možno 3 videa. Ale kameraman už nebude natáčať, lebo on pôjde domov. Áno, čiže asi ešte jedno video potom stihneme. Áno. Ha! Teraz tu som červený. To je také veľké ihrisko pre pána. Áno. Hoj, aj. Napíšte ľudia do komentára, kto hrá futbal. Kto nehrá, tak je frajer. Ja nehrám. Ja hrám. Ja som hral. On vás klame. On dneska hral futbal. No, ale nechodím na futbal. A ty chodíš. Ja nechodím. No nechodíš, ale ja som chodil, ale už nechodím, lebo hrám hokejbal. Ale hráš futbal stále. No hej, to To je hej. inteligentná, to sa počíta, že ho ešte hráš. Aj, pinčilink. Ľudia, napíšte, my sme Night Trio, my traja portugalskové trio, povieme vám, aké? Vy si typnite, čo ste za trio Portugalsko. Áno, Z Portugalska. A bez legend. áno, len tí, ktorí sú teraz. Áno. To som ja, kameraman a tu Rastiček. A mám pocit, že už skončil zápas. To bol celý čas, prvý polčas. Však to trvalo už aspoň. Som prekvapený. A ja. Dembele, chod do prdele, Dembele. Pane, to je tvoj hráč. Bež ty cigán. Nie. Fernández. To boli aký pekný. Livníme to, ideme hrať. Ľudia, livníme to, ideme hrať spolu, lebo to sa nedá. Ale spolu sa vôbec nedá. Dá, ja som hral s bratrancom Dominikom. Neklám. Áno, hral som Dominikom, má PSP. Kamo, nemusíš klamať. Áno, hral som. Dobre, má PS5, nehrali ste. Hrali sme. Áno, hrali Možno sme. tak proti tebe. Nie, spolu sme hrali, lebo áno. Hrali sme spolu. On si iba vymýšľa, aby mohol flexiť. Nevymýšľam, fakt. On si iba vymýšľa, aby mohol flexiť. Ty neflexíš, že je posratý Ronaldo bot. No však ja viem, že ty si bot. No však to je pravda. Však oproti Ronaldovi nemáš ani ty šancu. No ani ty. Spokojný. Tak na čo trojkáš na mňa, keď ani ty nemáš šancu? Lebo ty si začal. To dáva logiku. Chápka. Mbappé zranený. Ale... Tak prestaneš faulovať do ryti. Neprestáňam. Ja ti ho ešte viacej spávam. Už máš červenú, haha. No a? Frajer som. Poď sem ty gaďo. Mbappé bude teraz len nahrávať. Do ryti. Dám za kopu nožničky. Podrž L2 a guličku, ale musí byť lopta vo vzduchu. Do ryti. To čo bolo? Ja neviem. Nebolo ani kopu. Kto bol za vlásač? Ježišmária. Ja neviem. To ani pán Boh také by nestrelil. Však to asi mimoriadný. Aj prasiatko by strelilo krajšie. Ježišmária. Alebo papagaj. Nerob. Trošku ovládaš. Svoj. A ja mám? Nedej. Bum. Díky. Díky. Nemáš, díky.
Pinčo! Prestaň, Dojky. Tak nefauluj! Mám ťa čo začať čapať po hlave. Ľudia, počúvajte. Počkajte. Ľudia. Počkaj. Ľudia. Ľudia, hrá sa. Do prdele, to sa nedá hrať. A nepíšte komentáre, že sme kitkáti. Presne. No príjem k vám domov a zjem vás. Dávajte si nám na pozor. Príjem k vám domov a zjem vás. Speedrun! Ja ti dám tak speedrun, ja ti ukážem speedrun. Aj, paňto. Čo? Čojntojto. Dam. Pinčím. What? To je iba výhoda. Samé maličky pošraté. Ešte maličky. Môže sa kúkať, že... Kde tu môj oddychuje? Tu môj oddychuje. Čo? Máme to čo? Opa! Ja neviem kopať tieto tu. Fuck you! Ani jeden gól nedal ešte. Tak ty si dobrý. No a hlavne, že ty si ma to učil hrať. Ja už to neviem hrať. Ale učil si ma to hrať, ty kokos. Učil. A to čo bola za hlavička? To aj môj dedo by dal krajšiu. Nebuchaj ma po hlave. Však prestaň faulovať. Ja môžem robiť, čo chcem. Díky za Hlavne, že on môže, ale ja nie. Ronaldo tam čúrať na záchode do ryti, nie tu. Kúkaj tu, jak si gól dostal. Nechcem vidieť ten gól, to je podrbaný gól. Ty si podrbaný gól. Idí k Žiru a ide vymeniť. A hlavne ide hrať za Francúzsko. Však ja mám rád Ronalda, ale ja som si robil srandu. Ja, ten Mbappé, ty si taký debil vydrbaný. Chceš kúkanej čurák? Čuráku, vole! Nech hrať! Ten cebo. Čuráku, daj gol! A my spínkáme. Musím zdrhať. Pošleme Francúzov do prdele. Poď sem, kameraman. Tu si sadni tu a tak natáčaj. Natáčaj ale náš zápas, a dnes ja sa tu hráme. Poď! Sabadujú satana! Čo robíš ty, satana, izbyt sopana? Sabadujú to satana. Ty satan. Ľudia ste na mojej hlave. Ahoj. Sukulaj, späť! Dobre, kameraman, nerob blbosti. Lebo zavoláme policiu, že nám tu robíš krásne zlé. Come on, please stand up! Abo. Wow. Čo si povedal? 6-0 tam. Teraz kde sú? A pošleme Francúzov do ryti. Vidíte, koľko už je? 6-0 pre mňa. Za môj bojúvica plná. Ale prečo si nespadol? Černý, jak Sabadujú satana! Francúzi sa môžu hambiť, oni tam majú iba cigánov, černých, jak černá opica. Zakúchni to, za koho teraz a nerozprávaj. No, ja tu mám viacej belokov a černých. Jedného černého tu mám. A čo? Jedného a dáme vpred. A potom, a ja mám vlasatého. No. Ty máš dáme černých. Haha! Batačík! Černý more! Prestaň ma kúpať. More ty! Haha! Nevieš, že len ty frajer. Neferujem, len
Ma to... Frajerujem. Len serem na to, že ma tu fauluje. Ja už mám 3 červené. 4. 3. No 4. Please stand up! A keď jednám, ja som boťak. Go! To je náš... To je... Dajte si pusu, áno, dajte si pusu. Rastio, nerad ti kázim oslavu, ale už nemáš čas ma poráziť. Ja viem, ja by som dal teraz možno ešte jeden gól, ale viac už nie. Mbappé dá ďalší do, ja sa poserem. Ten každý dal gól, to je neuveriteľné. Ja by si to dobehol. Nedobehne, nemá šancu už. 4 Lala. góly nestíha dať. Ja by som stíhol. Hej, sexy Layler up! Ale aj tak som smutný, lebo Sepko vyhráva. Ja som smutný, lebo Sepko vyhráva. Keby nevyhrával, tak som šťastný. A Sebo! Offside! Nesmiej sa aj pozdínuť ty, lebo ťa zjem na večeru. A ja si ťa dám na raňajky. Ale tie už boli dávno. Tak na obed. A obed už bol tiež dávno. Dávno, že pred 2 hodinami bol obed. A No. jeden. Hovoríme. Vidíte, ako náš kamera? Stavajú satana. Vyhral som! Ideme dvaja, teraz ideme dvaja. Nejdem hrať s tým. Ideš. Nejdem. To poď. Dobre ľudia, čiže toto stopneme a natočíme. Nie To sa nedá teraz. stupniť. No nestopneme, ale teraz ukončíme video a natočíme hneď ďalšie. Takže čaute. Muaša.